Minulý týždeň sme vysielali prvú časť filmového záznamu z 22. novembra 2006, kedy si žarnovická spevácka skupina Prameň pripomínala 5. výročie svojho vzniku. Programom sprevádzali hostí a divákov Irma Danková, zakladateľka a ešte aj súčasná vedúca skupiny, spolu s ňou Eduard Drienko, vtedajší umelecký vedúci, skladateľ a harmonikár v jednej osobe. Okrem jubilanta skupiny Prameň sme vám priblížili aj hostujúcu spevácku skupinu, respektíve súbor Grunčanka z Ostrého Grúňa. Z ostrých ostávajúcich vystúpení si môžete pozrieť teraz v druhej časti nášho filmového záznamu. No a teraz dovolte mi, aby som vám predstavila súbor, ktorý nám priniesol. Každá jedna nám doniesla kúsok srdca, volajú sa Pokus. A to znamená, ako sme už aj na úvod uviedli, rozdávajú lásku po kúsku srdca. Lyžice sme doniesli a preto sme sa tak vyzásterkovali a ako žienky robotné, šikovné vyobliekali, aby sme k tým lyžiciam a klebetniciam náležite aj vyzerali. Sedela na vršku, plakala, že je pekná sukňa z kabála, a to bola jej sukňa nedeli, a i za ňou páci hľadeli, a to bola jej sukňa nedeli, a i za ňou páci hľadeli. Matka sa jej doma pýtala, kde je pekná sukňa z kabála, v zelenom hajku na samom kraju zasadil môj milý jablónku, v zelenom hajku na samom kraju zasadil môj milý jablónku. No a mne pripadá teraz taká úloha predstaviť vám pani Magdalénu ako Gašparíkovú. Je to z divadla v Hliníku nad Hronom. Žena, ktorá nedávno vyhrala žiacké preteky recitačné Župné o matičný verklík v Žiline. Takže príde nám povedať svoju víťaznú báseň Turčín Poponičan a už neviem, ako teda je to taký zvláštny dialog, takže radšej si ju vypočujem, ja som na tej súťaži totiž nebol. Takže sme zvedaví. Fúj, ištenem! Strach veľká! Padol Terek! No poniká. Padol Terek! Svinia polnoc! Oj, Ištene, nemčem pomoc. A čo mladý, uteká, a emberek nevládze. Skočí, Turčín, bystrým skočíš, húštino oba upotočí, nájde on tam
Erem baba, medzi krovím čupíme. Taký je on, robí, mučíš. Do železa kezec strčíš. Starenke, krv cícerkom leje. A pofa terek činami. A predstavím som doktor Kulifaj. Budem odsávať vašim doktorom. Vy ste moji ako pacienti všetci. Toto si povedem, je to dosť ťažko. Už som sa nachodil dosť po tých pacientoch. A tak vám idem teraz. Ja som ten doktor zázračný, ešte k tomu veľmi lacný. Nohy chorým uzdravujem, oči slepým napravujem. Komu sa tak dobre darí, že ho sklamali lekári, nech príde ko mne na moment, až má hotový testament. Pozbavím ho jeho jarma, vyliečím ho celkom zdarma. Za moje zázračné lieky bude mi vďačný na veky. Tá staroba naozaj nemusí byť taká smutná a uplakaná. No a teraz, vážení, my by sme chceli na vás, máme spoločne tu niečo odrecitovať, alebo aspoň povedať. No a keďže pán Edko Drienko si pýta mikrofón, dá mu prednosť, viete, ako ja som veľmi slušná, a o ňom sa to nedá povedať, lebo on sa barne zatára, ale vy to nepovedzte nikomu. Viete, zapodroží sa, hoci ja teraz som mala problémov im tam vyhľadať. Takže odovzdávam mu ten mikrofón, nech sa páči. Ďakujem pekne, ja nechcem veľa hovoriť. Ale tu sa, keď sa tak motám okolo, aj tam, aj tu, kde si, čo si, tak sa nám ozvali vinšovníci, ktorí by nám radi zavinšovali a my prijímame takéto vinše. To je pre nás, to by sme zvyknutí na veľké vinše a na takéto veci, takže prosím vinšovníkov. Milí jubilanti, členovia súboru Pramen. No vidíte, úprimne vám všetkým ďakujem za úspešnú reprezentáciu našej okresnej organizácie Jednoty dôchodcov na Slovensku v Žarnovici. Ďakujem vám, ktorí ste tu a tiež tým, ktoré počas 5-ročnej existencie v súbore pôsobili. Som rád, že spevácky súbor Prameň pôsobí už 5 rokov a čo je hlavné, že vydržal byť aktívny zrejme aj vďaka vášmu dirigentovi pána Edovi Drienkovi a vedúcej Irme Dankovej. Dovolte mi, vážení prítomní, aby som najprv takto, aby som privítala všetkých, ktorí ste prišli. Všetkých, ktorí účinkovali, a chcem im poďakovať. Ale zároveň a zvlášť chcem poďakovať súboru Prameň, ktorý teda patrí pod Maticu Slovensku, za to, že objavuje nové piesne, že nedáva zabudnúť tomu, čo kedysi na Slovensku bolo všetkým, pretože vieme, že pieseň nás lieči, teší, uzdravuje, pomáha v bôli i v žiari a pomáha v radosti pri narodení aj pri smrti. Ale dúfam, že vám to bude naďalej spievať. A nie len vám, ale vám všetkým. Tak teda, všetko najlepšie do ďalšej peťky. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý večer. Ja budem používať svoj mikrofón, takže toto vám odložím. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, ktoré som dostal od Jednoty dôchodcov a menovite od súboru Prameň. Za to, že dneska majú toto krásne jubileum, by som ich chcel poďakovať
a osobne popriať, aby ten názov Prameň bol takým symbolom, aby ten prameň len silnel, čím ďalej budú účinkovať, aby bol skutočným prameňom fantázie, tvorivosti a dobrej nálady a pohody, ktorej tento prameň rozdáva medzi nami. Takže ešte raz dovolte mi v mojom mene, aby som udelil ďakovný list všetkým, teda celému súboru Prameň a zaželal im všetko dobré do ďalšej činnosti. My súboru Prameň ďakujeme, Boris Okresnému prednostovi, že prišiel medzi nás a že teda si všimol aj takúto pozvánočku. No, nášmu dedovi Edovi. Ďakujem, pekne. Veľmi nás to prekvapilo a potešilo a myslím, že budeme spievať ďalej. Žarnovická spevácka skupina Prameň absolvovala za 5 rokov svojho pôsobenia nie menej ako 97 vystúpení, na ktorých prezentovala svoj repertoár 228 slovenských ľudových a znárodnených piesní. Okrem dvojice protagonistov a moderátorov boli v tom čase členkami skupiny ešte speváčky. Alžbeta Trusková, Jolana Tencerová, Bibiana Mohová, Mária Babincová, Anna Vavrincová, Ľudmila Chmolová, Anna Lukijová, Margita Garajová, Alžbeta Jóbová, Lídia Tomčániová, Barbora Tužinská a Mária Kasanová. Dnešná druhá časť záznamu z oslavy jubilea predstavuje okrem Prameňa ešte spevácky súbor Pokus z Tomáč a členku Ochotníckeho divadelného súboru z Hliníka nad Hronom. Jubilujúcej speváckej skupine prišli zablahoželať zástupcovia patronátnych organizácií. Inžinier Jozef Husár, predseda okresnej organizácie Jednoty dôchodcov na Slovensku v Žarnovici a Dagmar Bocianová, predsedníčka miestneho odboru Matice Slovenskej v Žarnovici. Keďže bolo tesne pred voľbami, sponzorom programu bola aj strana Smer, sociálna demokracia, za ktorú sa ku gratulantom pripojil Kamil Danko, budúci primátor Žarnovice. Vyvrcholením programu bolo, keď skupina Prameň a súbor Grunčanka spoločne zaspievali pieseň Sitno z dielne skladateľa Eduarda Tienka a textárky Irmy Dankovej. Редуйте субору. Ирушка Данкова.
Samozrejme, lenže neber ma samú na zodpovednosť. Aj ty máš maslo na hlave. Veď ty si tu len tak sám pre seba vyhrávaš a veľa razy ako chceš a všetci ostatní musia podľa teba spievať. No a teraz po tomto ďakovaní veľkom by bolo treba ešte povedať, hlavne preto im ďakujeme, že sme všetkých tých, čo sme tu spomínali, do toho namočili. Celkom na záver mám dve prosby. Prvá, poprosím Grunčanku, aby sa pripravila taktiež, vie už ona, čo ho čaká, tak je v poriadku, nemusím prosiť, vidíte. Disciplína je disciplína. To sa u nášho deda Eda nedá akože povedať. Druhá bude zasa taká moja požiadavka, ak skončíme tento súbor po odspievaní záverečnej piesne, teda súbor toto naše milé stretnutie, takže tu vo vestibule tejto budovy bude také menšie stretnutie s predstaviteľmi Smeru, takže ak by ste mali záujem, môžete si s nimi pohovoriť, ak ešte nejaké dotazy na nich máte. Hej, sitno, sitno.